Priatelia, ja vás vítam pri sledovaní ďalšieho videa. Dneska sa pozrieme na modely hasičských vozidiel rôznych mierok, ale aj prevedení. Takže ja vás vítam, pohodlne sa usaďte a môžeme ísť na to. Ako ináč, začneme modelmi vlastne v mierke 1x43. Konkrétne sa jedná o 99% z týchto modelov, ktoré môžete vidieť, ale samozrejme máme modely, ktoré sú aj v mierkach, v mierke 1,87 a to máme napríklad tento modrý Tatry 148 CAS, to znamená cisternová hasičská prevedenie, ktoré zároveň môžeme porovnať aj s modelom v mierke 1,43. To znamená, ak si ich vedľa seba postavíme, jasné, viditeľný rozdiel. Čo sa týka veľkosti týchto dvoch modelov, ale samozrejme aj od prevedenia. No a keď už máme tento model v ruke, tak môžeme povedať, že to je model od spoločnosti Šucho v mierke 1,43 a dovolím si tvrdiť, že čo sa týka tých cisterien, určite najpredávanejší model. Klasické modely hasičských vozidiel v tejto mierke sa vyznačujú tým, že nemajú nič otvaravé, ani dvierka na kabine, je to konštrukčná časť, to znamená, ktorá by to nedovolila. Tie rámy sú veľmi, by boli krehké, tenké. Takisto je to statický model, to znamená, jediná časť, ktorá sa tu dá, fakt je, sú pohybové kolesa. No ale nič na tom nemení, že model má určite aj vlastnosti disproporčné, ktoré sú hlavne časti kabíny, ale je to jediná 148, ktorá bola vydaná, vychádzala z vlastne Premium Classics série prvej, kde tie ešte kabiny boli takto zaoblené. No ale samozrejme tie modely hasičských vozidiel sú rôznorodé. Napríklad tu máme 1203 v prevedení HAZZ. To znamená úprava, jedna sa upravený model z D'Agostini. No alebo modely vlastne Odixa, ktoré boli v tejto úprave. Prípadne máme takisto od Abrexu Škodu Favorit. Takisto požiarná ochrana. No a môžete si všimnúť, že aj nielen o Tatrách, budeme hovoriť aj o Škodovkách, o Ladách, ale aj o Avii. Takisto v mierke 1,43 veľmi pekne, precízne upravený model, ktorý je rovnako v našej zbierke. No a keď už sme začali tými Aviami, nedá mi nespomenúť takisto sériu, ktoré sme vydávali, Avia A31, válnik, to znamená takáto s touto kabinkou, DA12, hasiči spolu s vozíkom PPS. Rovnako je to v mierke 1,43. Za mňa tiež veľmi pekný a veľmi, veľmi dobrý model do zbierky. Tí z vás, čo zbierate hasičské vozidla, určite takýto model máte v svojej zbierke. No a keď sme začali tými Škodovkami, Aviami, poďme na tie Tatry, ktoré sú najdominantnejšie. Ja budem postupne predstavovať tie modely, ktoré boli buď vydané a cez nás, alebo s nejakými úpravami. Toto je konkrétne Tatra 813, 6x6, čiže ťahač. K nemu je podvalník P50 hasický, rovnako sa jedná o upravený model, to znamená rezinový model, ktorý rovnako sme mali v našej ponuke. No a asi taký najpredávanejší model sa stala Tatra 7, konkrétne táto caska, to znamená v prevedení 6x6 v mierke 1,43. Tu sa jedná o verziu upravenú, to znamená, sú tu doplnky, ako sú tie bedničky na vrchu, rebrík, ťažná tyč, rovnako zadná časť nástupných rebríkov, nejaké doplnky. No ale táto verzia bola neskôr vyrábaná aj pre nás od spoločnosti Kaden a ja si dovolím takto tento model tu na vytiahnuť pre porovnanie. Tieto dve verzie sa fakt odlišujú len vlastne tými doplnkami. No a určite klasicky poznáte modely Kaden, to znamená veľmi pekne, precízne spracované. Kovová kabinka, rezinová nadstavba a detaily. No a tie sedmičky Tatry, keď sme s nimi začali, tak boli rôzne verzie, či v českej verzii, alebo potom takéto reflexné verzie, ktoré tu máme. No alebo ak už nie tie letiskové, tak úplne reflexné, takisto letisková Tatra K
Kobyťacká nadstavba. Takisto mierka 1,40, takisto výrobcom je Kaden. Takže môžete vidieť, že rôzne farebné prevedenia týchto cisterien sa robili. A ešte verím, že aj nejaké budú. Niečo sa chystá aj tento rok. No a takže to je Tatra Titan, takisto vyšla od Kadenu v mierke 1,43. No a pri tomto modeli môžeme povedať, že čaká vlastne aj slovenská verzia, ktorá sa vám dúfam bude páčiť. Model ešte nie je, respektíve auto konkrétne ešte nie je nastrikané na tie naše farby, ale ak sa dočkáme, tak určite príde aj model. Rôzne Kaden dokonca zaradil do svojho klubu, konkrétne tento model. No a tu máme aj výrobné číslo, to znamená, jedná sa fakt klubový model s číslom, ktorý je vyrezaný zo spodu. Tieto modely mohli dostať zberateľe len, ak boli členmi klubu, alebo potom sa dali kúpiť individuálne, ešte nejaké boli v predaji. No a potom prišiel ďalší zaujímavý kúsok, rovnako zo série od Kadenu, a to je z Kobyt, takýto vypršťovací hasičský automobil, takisto v tejto reflexnej sérii. Za mňa veľmi pekný, pekný model. No a keď sme pri tých sedmičkových Tatrách, tak z tých sedmičkových Tatier my sme mali takisto nejaké úpravy, možno aj nejaké sci-fi verzie, kontajnerový nosič. Minule sme si predstavovali aj modely vlastne, čo sa týka kontajneru, nosiča kontajnerov, takže aj tie môžeme si pozrieť. Za mňa tiež pekný kúsok. No a keď sme hovorili o tých nosičoch kontajnerov, ja vytiahnem jeden. Konkrétne z tých posledných, ktorý vyšiel s týmto hákovým nakladačom. No a my sme mali aj vo verzii s slovenským kontajnerom. A takže určite rovnako pekný model. Platí, že kabina sa dá odklopiť. No a rovnako to sedí k tejto reflexnej sérii. Takže dúfam, že aj niektorí z vás tento model majú. No a priatelia, určite posledný model, ktorý Models Navigator vydal, bola táto 200 kusová limitovaná séria Tatry s názvom Rybník, respektíve CAS 40 10x10. Jednalo sa o limitovanú verziu 200 kusovú, toto je číslo 1. Súčasťou, ako môžete vidieť, aj tento buklet, ktorý z jednej strany je očíslovaná séria, z druhej strany sú nejaké technické informácie. No a dúfam, že niektorí z vás ho a mnohí z vás ho majú. Dúfam, že sa vám páčilo a kľudne mi skúste napísať aj do komentárov, že aké vozidlo alebo aký model hasičského vozidla by ste privítali, ktorý by sa mohol spraviť. Samozrejme sme limitovaní nejakými technickými možnosťami, no ale niečo máme v pláne aj tento rok. No a jednou časťou z tých hasičských vozidiel nie sú len cisterny, nie sú len osobné vozidlá. V rôznych farebných úpravách, či sú to reflexné, alebo nejak výrazné farby, ale sú to aj vlastne vozidlá, ktoré pomáhajú hasičom s tou prácou, či sú to nejaké sanačné práce, alebo vlastne výkopové práce pri nejakých povodniach, živelných udalostiach. No a jednou z tejto sériou je aj určite Tatra UDS, ktorú sme robili v spolupráci s spoločnosťou Herpa, respektíve SSM. Jedná sa o mierku 1,43, rovnako Tatra 148 UDS 110. No a model sa vyznačoval tým, že mal pohyblivú základňu bagra, celé ramena sú pohyblivé, no a táto séria bola veľmi úspešná. Niesla vlastne ten znak hasičov slovenských, no a hasičský a záchranný zbor Slovenskej republiky. Celkom pekný model, takisto sa nám táto séria veľmi dobre predávala. No a nadviazali sme na túto sériu ďalšími, možno len takými úpravami na ďalších UDS-iek. No a tu máme konkrétne na Fenixe hasiči UDS 214, rovnaká mierka 1,43. No a tu sa jednalo o nejaký custom verziu, to znamená upravenú verziu. A myslím si, že toto vozidlo patrí do tejto zbierky a určite poteší. No a ako inak, aby sme neukázali aj ďalší model, konkrétne sa jedná o Tatru 815 UDS 114 hasiči HAZZ, rovnako mierke 1,43. Jednalo sa tiež len nie o sériovú výrobu, ale o custom z sériovej výroby od SSMK, kde došlo k úprave o polep a lyžicu, ktorá je vlastne meloračná, rovnako tie isté vlastnosti ako v predošlých modeloch. Takže môžete vidieť, že tá paleta aj týchto vozidiel hasičských je veľmi pestrá, veľmi bohatá. No a keď už máme tie UDS-ky, máme rôzne veci, ako inak k tomu
sme takisto upravili 815-kový S3-kový sklápač, ktorý dokonca má aj bočnice vyklapacie. No a za mňa celkom pekný s rampou, s svetlami, s majakom. Veľmi pekný model. Ten bol tiež v dvoch verziách. No a tiež sme mali v nejakom limitovanom počte v našom e-shope. Takže predstavili sme si, zrekapitulujem, rôzne modely a medzi nimi určite patrí aj tento ťahač 813-kový, ktorý som spomínal, rovnako sedmičkové casky, ktoré boli v rôznych vyhotoveniach a potom netradičné, ako je tento rybník Mierke na 43 od spoločnosti KDN, alebo dokonca Titan, ktorý čaká na slovenskú verziu. No a možno vás bude zaujímať, čo ďalej. A ďalej sa pôjdeme možno pozrieť na nejaké také špecifickejšie hasičské modely. No a ja si hneď jeden z nich vytiahnem, konkrétne Tatra 148. Tento veľmi pekný, myslím, zaujímavý model, ktorý sme robili takisto z prestavby z SSM základu. Jedná sa o plošinový vlastne takúto verziu hasičského vozidla, ktorá bola veľmi, veľmi podľa mňa úspešná, žiadaná, trošku krehká na prepravu, ale každopádne určite patrí do tej kategórie hasičských modelov, ktoré by zberateľ mal mať. A dúfam, že niektorí z vás ju majú v svojej zbierke. No alebo takisto nie len Tatry, ale máme tu aj Praga V3S, konkrétne v tejto úprave. To znamená ako diurámku, zaprášený, veľmi pekný model. No a keď sme pri tých Pragovkách, môžete si ju bližšie pozrieť v detailoch. Ja ešte dovolím si ukázať dvoje verzie, ktoré sú rovnako vydal Abrex, a to je plachtový valník, alebo táto hasičská cisterna, ktorá má tiež znak HZZ. Určite v mierke 1.43 veľmi pekné modely. Čo sa týka vôbec základu Abrexu sa podarilo vystihnúť jednotlivé detaily. Primeraná cena, veľmi dobrá podľa mňa oproti terajším modelom, ktoré už vstúpajú na cene. No a priatelia, ako nás sledujete a bavíme sa tu o týchto hasičských vozidlách, nezabúdajte, že kľudne si môžete pozrieť aj naše predošlé video z archívu, ktoré nájdete tu na. A ak vás zaujalo, tak určite dajte like, dajte odber aj nášmu kanálu. No a my budeme pokračovať ďalej ako inak aj rôznymi ďalšími. No a nezmyselnou súčasťou tejto zbierky určite sú Škodovky. Škoda 706, ktorá vlastne bola v limitovanej edícii 333 kusov RTHP CAS 25 od Autokult, ktorá bola exkluzívne vyrábená pre Model S Navigator, ktorá samozrejme sa veľmi rýchlo vypredala. No a tu môžete vidieť, že to je číslo 1 z 333 kusov, čiže súčasťou bol aj tento buklet, ktorý mal zaujímavé fotky, nejaké technické informácie v slovenskom a anglickom jazyku. No a my sme potom urobili custom tohto hasičského modelu na HZZDH Luka, to znamená tento model, ktorý ešte nás čaká odovzdať priamo na tejto hasičskej zbrojnici. Takisto si môžete pozrieť video, ktoré môžete si pozrieť z odovzdávania tejto 706-ky prvej. Vlastne takisto sme boli u hasičov, dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. No a tak, čo sa týka tých Škodoviek 706-iek, môžem povedať, že to boli úspešné. Nielen Škodovky, Tatrovky, ale dokonca IFA je v tejto cisterne v prevedení pre model veľmi zaujímavá od X-a, takže buď bola s týmto nápisom nemeckým hasiči, alebo aj bez nápisu, to znamená, vedeli ste si ju polepiť rôzne. No a z tých starších možno Tatra 111, konkrétne hasičská cisterna, a rovnako veľmi zaujímavý model SDH Jirny, to znamená určite veľmi pekný model od SSM-ka. Ukážeme si aj, čo sa týka spodnú. Ja sa vrátim možno zase opäť k tým KDN-om, ako môžete vidieť, a určite privítam každý vás nápad na nejaký nový model. Máme tu aj napríklad takéto časti z modelu, ako je kabína, ktorá takisto bola pripravená ako vzorka, ako bude tá potláč, alebo dokonca aj možno nepodarky, čo sa týka nadstavieb, čo sa týka takých detailov, keď niečo bolo poškodené. Samozrejme, KDN dba na kvalitu a tie veci vyrazuje, zároveň vy ako zberateľe si to môžete na dny KDN takéto kusky zobrať. No a keď sme si prešli už aj Škodovky a nejakú staršiu Tatru, ako inak spomenúť na našu ďalšiu Tatru, ktorá rovnako bola v limitovanej edícii spoločnosťou KDN, jedna sa o takisto slovenských hasičov. Je to jediný možno exemplár, ktorý je na Slovensku v tomto prevedení 4x4, ale rozhodne takisto veľmi úspešný model. No a predposledný model je tento Rosenbauer,
Tatra, ktorá určite je veľmi pekná za mňa, prevedím detailami, má veľa detailov oproti iným, ako je lafeta, ako je veľmi zaujímavá časť tej motorovej časti, ako je výfuk robený. No a za mňa veľmi pekný model. Určite ho odporúčam tým z vás, ktorí ho nemajú na našej stránke modelsnavigator.com, ho nájdete ešte nejakých zo pár kuskov. No a máme aj v mierku 1.18, nielen 43, ako som sa hovoril, že budeme dneska pestri, tak táto Tatra 613 hasiči, veľmi pekné prevedenie, určite si zaslúži takisto miesto vo vašej zbierke. Jedná sa o vlastne výrobcu 999, veľmi pekný model, môžete vidieť aj spod tohto modelu, takže nič sa na ňom síce neotvára, ale nič to na tom nemení, že ako vzhľadovo celkovo je to veľmi, veľmi zaujímavý model. No a ako ste si všimli, doplnkom týchto modelov môžu byť rôzne postavičky, či sú to v mierke 1.43 alebo dokonca v mierke 1.18 hasičov rôznych, toto bola nejaká časopisová séria, poprípade rôzne ďalšie, ktoré tu sú popredí. Takže neváhajte si doplniť svoju zbierku aj o ďalšie drobnosti. Prípadne si môžete upraviť modely do zaujímavých diorámok, ako je táto. To znamená využiť vašu fantáziu, kreativitu a trošku možno ten model vylepšiť tým znehodnotením a dostať z toho veľmi zaujímavú a peknú diorámu. Takže za mňa aj takto môže vyzerať kúsok v vašej alebo v našej zbierke. No a už nechám na vás. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Nezabudnite dať like, zdieľajte. Ak sa vám niečo páči, kľudne napíšte alebo nejakú otázku nám môžete položiť. No a ja sa teším pri sledovaní ďalšieho nášho videa, ktoré budeme pre vás pripravovať. Ja vám veľmi ďakujem za pozornosť. Pekný deň ešte prajem. Dovidenia.